tejto časti si ukážeme zložku development a SRC vlastne. Vidíme tu vlastne nejaké zložky, ktoré obsahujú kódy, môžeme si otvoriť napríklad zložku UTGame, classes, toto sú tak. Následne tu máme nejaké súbory, ktoré obsahujú kódy priamo k základnej hre UDK. Je tu napríklad UT Weep, Lingun, čo je napríklad základná zbraň, UT Vehicle, vozidlá. Je tu vlastne všetko cez kameru, postavu, systém skóre, životy a všetko. Tak UDK kódy pracujú vlastne na spôsobe, že existuje len jeden kód, vlastne core, to je teda jadro alebo hlavné kódy Unreal Engineu aj objekt a všetky ostatné kódy sú vlastne zdedené z tohto kódu. To znamená, že keby bolo v objekt napísané, že Unreal Engine je napríklad veľký 100 MB, tak to isté bude napísané aj v ostatných súboroch. A ešte sa tam niečo pripíše. Tak, core sú vlastne hlavné súbory, ďalej tu je engine, čo sú napríklad kódy k hlavným nástrojom Unreal Engineu, ako je napríklad úprava terénu, všetky vlastne typy svetiel, osvetlenia a vlastne napríklad systém hmly a podobné veci, material editor. Ďalej tu máme vlastne zložku Game Framework, čo už sú vlastne hlavné základy hry. Máme tu napríklad holý základ Game Weapon, čo je vlastne akoby základ pre zbraň, aj keď to zbraň není, ale sú to vlastne základné kódy, ktoré následne sa vlastne upravujú. Je tu Game Vehicle, čo je vlastne základ pre vozidlo, pre postavu a podobne, Game Pawn. Ďalej tu máme zložku IPDRV, čo je vlastne zložka pre vlastne nejaký webový servis alebo nejaké online pomocné kódy. To nás zaujímať nemusí. Mám tu zložku MyMod, čo je už základná zložka od vlastne Epicu, do ktorej môžete vkladať váš obsah, ale je lepšie si myslím vytvoriť si vlastnú zložku a túto zložku nechať prázdnu. Online subsystém je opäť jeden kód pre vlastne online hru, to nás tiež zaujímať nemusí. Pokus je moja vytvorená zložka. Ďalej tu máme Unreal Ed, čo sú nejaké ďalšie nástroje v Unreal editore. A ďalej tu máme napríklad UT Editor, čo už sú vlastne keď Epic vytváral UT Game, tak si niektoré nástroje vlastne drobne upravil a sem dal vlastne ich kódy, napríklad niektorý ten nástroj je vlastne má zdedené všetky vlastnosti z druhého nástroju, čo je v Engine alebo Focus Ed, a keď vlastne zdedí všetky tie jeho vlastnosti, tak sa tam ešte pripíšu nejaké ďalšie alebo sa niektoré prepíšu a s tým vznikne vlastne ten nový nástroj. UT Game sú vlastne už spomínané kódy k základnej hre a UT Game Content sú opäť ďalšie kódy k tejto základnej hre Unreal Tournament, ale vlastne neviem prečo vývojári použili dve zložky. No vlastne to, čo nás bude hlavne zaujímať, sú vlastne tieto dve zložky a potom ešte jedna zložka, ktorú si my vytvoríme.